Takže zdravím všetkých, dajte pri novom videjku. Dneska si zahráme challenge, kedy budeme padať slurpy a budeme môcť používať loot iba zo slurpy. Rovno si tu nahodíme skin, z ktorého dneska budeme hrať, a je to Vi z Arcane alebo z LoLka. A môžeme ísť do hry. Si sa nikto z vás nepýtal, že prečo zrovna slurpy a prečo zrovna Vi skin, ale aj tak vám to musím povedať. Veď sa tu nebudeme len tak ticho. A Vi a slurpy padáme preto, pretože Vi z Arcaneu a to najviac podobné proste zaunutí, ktorí hráte alebo hrali ste LoLko alebo videli Arcane, tak si to viete. A najviac sa to tomu podobá. Hlavne tou vodou som si to tak vymyslel. A už nám padla aj pekne modrá pumpa, ktorú dúfam, že zabijem tohoto chlapca. Pekne. Blbo tiura, ale to vôbec nevadí. Máme tu nejakého chlapáka. Vybavené. Hlavne asi budem potrebovať shieldy. Samozrejme všetko, čo sa týka shieldu takýchto okrem materiálu, nemôžem odtiaľto nič iné zobrať, takže shieldy nemôžem brať od hráčov. Ale chcel by som nájsť M-ku alebo tlmené SMGčko. Ty vole. A spravíme si pumpu. To je kompletne bez matra, to je super. A tuto chlapci by asi mohli mať nejakú šmakocinku, tlmené SMGčko, príklad. M-, buďúro. Ešte sa ráta ako slurpy, lebo je tu tá bažina. Ale končí bažina, tak tam už som... Á, super. Tam už som dolútil. SMGčko je moja obľúbená zbraň, ty vole. Z chapter 2. Nice, máme aj grappler, ale grappler podľa mňa si môžem brať od ostatných ľudí, lebo potom by to nebola taká sranda. Toto tak nemám rád, keď sa mi stane, ty vole. A ide stávať hore zas, ty vole. Zmrt, totálny čuk. Tak nemám rád, keď ľudia takto hrajú. A počujem vrtuľník. Toto tiež nenávidím, keď ľudia robia, kámo. Toto mi teraz lagne ako hovado. Dobre. Kurci chilluje. Si aký si nekompromisný s tou sniperkou. Oh my god. GG. Nešlo mi prebíjať. Radi. Dúfam, že ste si toto video uvideli. Hoši a hoščatá. Vidíme sa pri ďalšom. Čauko.